Áno, a sme tu zas. Sledujeme krásny tréning pred zápasom do Ligy majstrov. Je tu reumatická babka a proti Soplákovi. Bude to veľmi krásny zápas, tak držíme vám palce. Áno, je tu slávnostný výkop. Loďka se dostává k babke, nadskakuje, babka zasahuje outu. Áno, babka kope, to musel teraz Soplaka štípať. Soplak beží pre loptu, hádže ju, babka spracováva na cecky, áno, kope bodák a je to gól! Áno, babka beží pre loptu na zvukovou rýchlosťou, robí veľkú kľúčku, takú nevie ani Cristiano Ronaldo, ide a je to gól! Áno, babka spracovala loptu, kope a tesne nad! Soplak je šťastný. Ide pre loptu, zakopáva, bere ju. No, čo urobí? Drží ju v ruke. Áno, vrcholový atlet. Kope. Babku seklo. Kope zas. Babka má druhú šancu, ale trošku jej to ušlo. Krásna petička. Babka dostala gól! Soplak celý od nervozity spotený. Lopta ide ku babke, babka krásny volej, ale nie. Áno, lopta ide ku babke, babka sa rozbieha, strieľa, ale je to tyčka. Áno, v druhom polčase je babka v bráne. Soplak strieľa, babka krásny zákrok. Kope volej. Ronaldinho, babka i nevěří, kde je lopta, babka upadla do komy. Ano, babka jde. Babka prechádza do útočnej pozície. Jaký brankár, on sa pošmykol. Ano, babka zakopáva. Veľmi vyrovnaný zápas. Šmatlak proti Šmatlakovi. Áno, sme tu. Babka a Soplak v kondičke. Idú. Soplak hláži loptu. Babka šprintuje. Áno, volá gól! Soplak je vynervovaný. Skúša trafiť loptu. Áno. Prvýkrát za zápas ju trafil. Babka ide krásny volej, ale Soplak sa už nedal oklamať. Áno, babka kope a Soplak vidí všetkých svätých. A chudák Soplak je impotentný.